Dobrý deň. Na Slovensku máme prvý odsúdený prípad kyberšikany. Konkrétne sa bavíme o Húmenom, kde muž dostal dvojročnú podmienku za to, že písal SMS správy a vyhrážal sa, že nezabitím. Je to dostatočný trest. Na tieto a mnohé ďalšie otázky sa už budem v rámci podcastu 24 televízie Joj pýtať konkrétne Zuzany Kapraľovej, prokurátorky trestného odboru Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Kapraľová, vy ste špecialistka a teraz čítam na trestnú spáchanú na deťoch, páchanú mladistvými a zaoberáte sa aj násilnými a sexuálnymi trestnými činmi, ano. medzi ktoré patrí svojím spôsobom aj kyberšikana. Je tak? Samozrejme. Už v úvode sme teda spomenuli, ja, Nikol Richterová, reportérka televízie JoJ, aj teda prípad, ktorý sa stal vúmenom a svojím spôsobom otriasol spoločnosťou, lebo mnohí majú názor, či to bol dostatočný trest. Čo na to hovoríte vy? Všetko závisí od skutkových okolností daného trestného činu. Avšak za prokuratúru môžem povedať, že my sme navrhovali aj nepodmienečný trest odňatia slobody. Vieme povedať aj bližšie, koľko? 10 až 12 mesiacov. Nakoniec teda súd sa rozhodol v rámci zákona. A no, v rámci údiel... zákona, samozrejme. A udiel... s na dokazovanie, ktoré bolo vykonané aj v prípravnom konaní. Udelená bola teda dvojročná podmienka. Nedal náhodou prokurátor návrh na odvolanie sa? súd ukončil túto vec trestným rozkazom. Prokurátor odpor nepodal. Samozrejme na stole pravdepodobne budete mať aj v ďalších dňoch, mesiacoch mm -hmm. ďalšie možno výzvy, keďže novela trestného zákona, ktorá sa týka kyberšikana, platí približne rok, čo všetko ano, možno... Od 1. júla 2021. Čo, presneve, čo všetko možno? pomenovať za kyberšikanu v rámci trestného zákona? Áno, kyberšikana, trestný zákon, tento trestný čin nazýva nebezpečné elektronické obťažovanie, je špecifický druh šikany, ktorá sa deje prostredníctvom elektronických komunikačných sietí, čiže páchateľ má ako keby nový nástroj na, na spáchanie tohto trestného činu. Čo sa týka tejto trestnej činnosti, je vyznačuje sa dlhodobosťou a intenzívnosťou a opakovanosťou. Dá sa povedať tá dlhodobosť aj na určitý časový úsek? Všetko treba individuálne preriešiť a prešetriť. Čiže keď ja napríklad napíšem jednu SMS-ku, možno to nestačí už... Tejto... To, nestačí to. Treba, aby takéto konanie páchateľa sa vyznačovalo určitou aj opakovanosťou, nie len dlhodobosťou. Čiže môžeme to... Môžeme to uh, konkretizovať na približne 6 mesiacov, ale naozaj to záleží od trestného činu, od toho, ako páchateľ koná a čo prežíva obeď tohto trestného činu. Treba každý jeden prípad naozaj preštudovať individuálne. Čo však možno má aj samotný páchateľ v hlave, lebo jedna vec je, môžeme sa baviť, že slova majú moc, a on to myslí vážne. Zatiaľ je to len na papieri alebo v sms prípadne na e-maily, čo však ak dostane naozaj len tú podmienku a tú obeď naozaj zabije. Nebude si to možno vyčítať ani netak generálna prokuratúra, ako možno súdca neskôr? Myslím si, že to si bude vyčítať asi každý z nás, nielen prokuratúra alebo súd, každý jeden človek. Treba naozaj ku každému, také, ku každému takémuto prípadu pristupovať s istou citlivosťou a vnímavosťou, aby k takýmto dôsledkom, následkom nedošlo. Čo všetko sa porovnáva, komparuje v rámci tohto individuálneho prípadu? Môžeme sa vrátiť opäť mm -hmm. na prípad Humenčana, ktorý bol mm -hmm. odsúdený na dva roky podmienky. Je to možno aj najmä preto, že predtým bol usporiadaný občan, ktorý mal čistý register trestov? Ale nemal čistý register trestov. A v tejto súvislosti chcem povedať, že v rámci prokuratúry Keďže ide o naozaj špecifickú trestnú činnosť, máme špecialistov, ktorí sa takouto trestnou činnosťou zaoberajú. To znamená, že sa školia v rámci okresných prokuratúr, krajských prokuratúr a v rámci generálnej prokuratúry. Organizujeme rôzne školenia, kde si pozývame znalcov z odboru psychológie, psychiatrie a následne aj s takýmito vedomosťami, ktoré nesúvisia s právom, my dokážeme Dokážeme špecificky riešiť každý jeden konkrétny prípad. Čiže špecializácia je naozaj dôležitá. Spomínali ste, veciach. že už v minulosti bol súdne trestaný? A vieme aj konkretizovať, za čo boli to tak... násilne trestné činy? Teraz to nebudem konkretizovať. Ale ten prípad je už uzavretý. Nebudem to konkretizovať. Dobre, posunieme sa ďalej. Čo sa týka novely trestného zákona, mm -hmm. je v tom zahrnutý aj cyberstalking, teda kybernetické Áno. prenasledovanie? Áno, tento, tento pojem nebezpečné elektronické obťažovanie je širší pojem, do toho spadá aj, to, uh, aj to stalkovanie. Čiže aj ak koná takto, ja potom následne uh, môžem uh, konať, začať trestné stíhanie aj v takomto prípade ak je tam aj nebezpečné elektronické prenasledovanie. Čo si po tým ale reálne v praxi viem predstaviť pod stolkovaním? Je to Solkovo, ja by som sa Instagramu? skôr nielen na to stolkovanie zamerala. Áno, môže to byť hoci čo, hoci čo to samozrejme nemôže byť, ale niza, niza, neriešila by som to len, že to je nejaké stolkovanie, pretože nebezpečné elektronické obťažovanie zahrňa ak po istú dobu páchateľ týmto, ako som už spomenula predtým, elektronickými prostriedkami počítačovou sieťou, podstatným spôsobom zniží kvalitu života poškodeného tak, že ho obťažuje, zastrašuje, preberá jeho identitu, respektíve e, rozosiela tretím osobám napríklad obrázky sexuálneho charakteru, môžeme povedať, ktoré už predtým získal so súhlasom poškodeného. A týmto napríklad e, poš ho poškodzuje, poškodzuje jeho vážnosť aj u občanov. Hej, takže... Čiže... Takýmto spôsobom by som to ja definovala. Tak to definuje aj trestný zákon. Nie len ako to elektronické prenasledovanie. Predstavme si, že niekto vezme moju identitu. Ano. Na Facebooku sa predstavuje ako Nikola Richterová. Jednoducho začne tam dávať určitý obsah, ktorý mne nie a zároveň aj klamlivý. Mám ja ako nárok, ako obeť na určité nemajetkové vyrovnanie? Nielen teda v civilnom konaní, ale aj v tom trestnom? No, Takto nemusí to byť len klamlivé tieto údaje. Hej, to pozná zasa skutková podstata ohovárania. Naozaj e, potrebovala by som to vyriešiť veľmi individuálne a hlavne sa zaoberať otázkou, akým spôsobom to znižilo vašu kvalitu života, akým spôsobom to vyvolalo, vyvolalo u vás napríklad nejaký emočný stres, emočnú narušilo tú vašu emočnú stabilitu, čiže to by som riešila prostredníctvom znalcov psychológov, taktiež ako by to poškodilo vašu vážnosť u občanov. Naozaj to má obrovské široké spektrum, ktoré ja by som potrebovala preriešiť. A čo sa týka náhrady škody, tu samozrejme v rámci adresného konania by sme mohli riešiť aj v trestnom konaní. Nemusíme to odkazovať na civilný proces a zároveň takéto niečo pozná aj zákon o obetiach. A ten hovorí presne čo? v rámci, k sa môžem oprieť. O čo by ste sa mohli oprieť? O to, že by ste si mohli vy, ako... Ak by, by vám bola spôsobená morálna škoda, čo je takisto procesom dokazovania, mohli by ste sa aj takýmto spôsobom dotazovať náhrady škody na súde. Dalo by sa to urobiť ako v civilnom, tak aj v trestnom konaní? Že dostaneme peniaze jednak z jedného aj z druhého? Áno. Čiže je to úplne v poriadku, len otázka je, že koľko by to možno trvalo? To... Závisí samozrejme od súdu. Koľko tá je, je tá nemajetková újma, ktorú môžeme reálne pýtať? To, Sú to ja ohraničené vám Teraz raci? takto neviem povedať, koľko, presne. Ale je tam nejaká možnosť ohraničenia? Musela by som, ako hovorím, zvážiť každý jeden prípad. Vyskytuje sa taký beršikana najmä medzi mladými ľuďmi alebo je to úplne jedno? Lebo momentálne vidím, že aj starší jedinci s kvetinkami mm -hmm. na profiloch a mačičkách dokážu byť pekne agresívni určite ten, kto vie využívať informačné a komunikačné technológie môže takýmto spôsobom protiprávne konať, aj keď samozrejme ten trend je vysoký medzi mladými ľuďmi. Ale vekovo by som to nejako neohraničovala. Spôsobila to najmä pandémia koronavírusu, kedy sme ešte v prvej vlne boli naozaj takmer všetci zavretí doma, tým pádom viac sme využívali tie sociálne siete, alebo to badáte vy ako prokurátorka už dlhší čas? Áno, predpokladám, je vysoký predpoklad, že to spôsobila aj pandémia, kedy sme boli uzatvorení v priestoroch. My, dospelí ľudia, kopírovali nás samozrejme aj deti, no, ktorí, ktoré kopírujú správanie rodičov a následne ich prenášajú to svoje správanie von do otvoreného priestoru, ale samozrejme žijeme aj v takej dobe, kde máme veľa takýchto možností, technológií, čo využívajú aj dospelí ľudia, aj deti. V januári ešte mm -hmm. Slovenskom otriasol prípad v Miloslavove. Ten prípad je už reálne aj uzatvorený alebo ešte, ešte stále tam procesy? Ešte nie je uzatvorený. Čiže ešte stále sú tam procesné úkony. Vieme presne povedať, na čo všetko ešte sa čaká. Či sú to posudky, prípadne nejaké ďalšie vyšetrovanie. Viete, čo to je. Takýmto veciam, čo sa týka priebehu dokazovania, sa aj nebudem vyjadrovať, ale môžem povedať, že generálny prokurátor prípadu venuje mimoriadnu pozornosť a takisto aj ja, ako dohľadová prokurátorka, došlo k prísnejšej, k zmene právnej kvalifikácii. A vieme Je. povedať aj o akú ide? Paragraf 156 odsek 3. Poďme aj približiť ľuďom, čo možno nemajú až takú znalosť trestného zákona. Môžu, čo to znamená? si to pozrieť v trestnom zákone, že čo to presne znamená. Lebo následne, ak by sa vyjadrila, išla by som do dokazovania. Kto je reálne zodpovedný za to, ak je páchateľom človek, ktorý má pod 14 rokov? Čiže ešte nie je stále trestne zodpovedný. Lebo trestný čin sa na jednu stranu stal, ale nemôžeme sa tváriť, že to necháme len tak. Áno, takto trestne zodpovedný o, nie je nikto, lebo to je páchateľ trestného činu. Ak spácha osoba mladšia ako 14 rokov čin inak trestný, trestné konanie je nepripustné a musí sa zastaviť. Ale štát aj v takýchto prípadoch vyvodzuje zodpovednosť, respektíve rieši tieto následky. My ako prokuratúra tento poznatok vyťažíme netrestnému úseku, čiže kolegom ktorí pracujú v tomto netresnom úseku, ktorí následne príjmajú ďalšie opatrenia, postupia tieto poznatky napríklad kuratele, ktorá môže podať v závažných prípadoch aj podnet na súd na to, aby dieťa, ktoré spáchalo takýto čin, bolo odňaté z rodiny. Keďže rodičia to evidentne nezvládajú, tak je potrebné, aby sa tým zahoberali iní na to príslušná, iné na to príslušná osoby. Vy sa zaoberáte aj problematikou mladistvých. Uvedomuje si napríklad 13-14 ročný človek možno svoje konanie? No, myslím si, že to je otázka na psychológa, hej, ale určite si to uvedomuje inak ako my, dospelí ľudia. Čiže možno by ten daný trestný čin, možno čo sa aj stalo v januári tohto roka, neurobil, keby mal nejakých 18-20 rokov a bol vyzretejší. No to si nemyslím. To je konštruovaná otázka. Ako naozaj je to otázka na psychológa. A... Čo sa týka možno samotnej hmm. kyberšikany. Dokážeme sa voči tomu brániť aj my? Ja si myslím, že by sme že by nikto nemal mať iracionálny strach podávať hlavne tie trestné oznámenia alebo akékoľvek podania k nám, orgánom, činným trestnom konaní a takto my môžeme pomôcť aby sme tento, toto podanie vyhodnotili, či ide o trestný čin a ide, aby sme mohli začať a riešiť a riešiť všetko preto, aby sme tento prípad vyriešili. Takto môžeme napríklad pomôcť, aby v budúcnosti nedochádzalo k obdobným trestným činom, respektíve konaniem. Toto je síce pekná teória, ale žiaľ aj my ako redaktori alebo reportéri mm -hmm. televízie Joj sme mnoho svetkami toho, že ľudia aj prídu napríklad nahlásiť kyberšikanu na políciu. Polícia jednoducho dá od toho ruky preč a povie, ale veď neotravujte nás, toto o nič nejde. Pošli ich domov a tí ľudia sa uzatvoria do seba a možno nadalej trpia. Čo potom vy by ste im odkázali? Majú možnosť napríklad podať trestné oznámenie priamo na generálnej prokuratúre a nenechať sa odbiť? Preto je dobré, že o tom teraz takto spolu hovorím Áno, organčiny v trestnom konaní aj prokuratúra, či okresná krajská, alebo aj k nám na generálnu prokuratúru. Koľko je možné podať? Vy príjmate Kresné? takýchto oznámení? Dá sa to povedať aspoň štatisticky plus-minus, čo vám pristane na stole? A to vám neviem takto povedať. Ale je ich cez, kde ok... nie okolo 100, možno na generálnu prokuratúru, ktoré aj cez 100. A v akej forme sa vôbec orgány v trestnom konaní stretávajú práve s touto kyberšikanou? Lebo je tam viacero odnoží, môžeme si ich rozmeniť aj na drobné. Čo všetko sa dá považovať za kyberšikanu? Teraz, ako sme spomínali, čokoľvek, čo je odohrávané v tom online priestore, páchané prostredníctvom tých komunikačných elektronických technológií, Uh, musí to, ako som už povedala, musí to podstatným spôsobom, tento páchateľ to musí spáchať úmyselne, musí to podstatným spôsobom zhoršiť kvalitu života človeka. To sa posudzuje veľmi individuálne, záleží či to je dieťa, mladiství, starý človek, postihnutý človek. Trvá naozaj k tomu pristupovať citlivo a následne tie jednotlivé konania musia mať tú dlhodobosť, intenzívnosť, opakovanosť s tým, že poškodia aj vážnosť obete u občanov alebo blízkeho okolia a jedna sa napríklad o útoky typu zastrašovanie, obťažovanie tá zmena identity, zasilanie rôznych zvukových, obrazových, obrazovo-zvukových správ, i keď ich predtým získali so súhlasom obete, napriek tomu ich zasilajú ďalej a takýmto spôsobom ako keby vyvolávali nepokoj u tej obete. Dokáže štát vytvoriť určité ochranné krídla nad tou obeťou ešte počas prebiehajúceho vyšetrovania? To ano, sa znamená... Snažíme sa, aby nedochádzalo najmä k tej druhotnej viktimizácii, takže tá ochrana nás ako orgánov činných v trestnom konaní spočíva najmä v tom, aby obeť tohto trestného činu napríklad nevypovedala viac, ako raz nahráva sa na obrazovo-zvukový záznam táto jeho poveď, tak aby mala tú plnú hodnotu a e, snažíme sa s ňou pracovať aj v prítomnosti psychológa, e, sociálnej kurately, aby následne o tom, čo ona vypovedá, aby to v nej nevyvolávalo zbytočný stres. Stáva sa v praxi aj to, že napríklad kyberšikona nechodí v úvodzovkách sama metaforicky, ale mm -hmm. je spájaná aj s nejakými inými trestnými činmi, práve mm -hmm. možno so spomínanou násilnou trestnou činnosťou? Tak môže to byť napríklad spojené aj s nebezpečným vyhrážaním, áno môže to byť spojené s vydieraním. Naozaj záleží od konkrétnych okolností. Nie je nikde napísané, respektíve povedané, že to musí byť len nebezpečné elektronické obťažovanie ako samostatné. Samostatný trestný čin. Aká je tam tá trestná sadzba? Vieme to aj povedať z hlavy? Trestnú sadzbu pozná trestný zákon. Je to paragraf 360b. Tak, Takže treba si to nalistovať a pozrieť. Možno ľudia práve ten podcast počúvajú do troch rokov. Na prvom odseku je to do troch rokov. Čiže do trocha, a keď samozrejme sa bavíme o tých ďalších BC odsekoch, tak tam môže Druhý byť... Od... Následne ide druhý odsek, Áno. ktorý má tiež vyššiu, prísnejšiu trestnú sadzbu. A maximálna je aká, ak by sme nakumulovali Nebudem všetky? Nebudem to teraz hovoriť, aby som neuviedla zlý údaj. Ale rokov, bavíme sa možno už v dvojciferných číslach? Nie, nie, nie. nie. To nie. Ide o prečin. Nie zločin. Čiže stále sa bavíme výslovene Do opráčenia. 5 rokov. Dobre. Náhodou generálna prokuratúra má určitý úzu sebe, aby tlačila súdy na prísnejšie tresty? Určite na nikoho netlačíme. Ide o to, že každý jeden prípad riešime individuálne a podľa nášho vlastného svedomia a podľa toho, ako nám vyzníva konkrétny individuálny prípad, následne navrhujeme tresty súdu, ktorý sa posúdi samozrejme tú vec takisto správodlivo, no, primerane. Novela trestného zákona o kyberšikane je tu teda približne rok. Stále je to kvázi novinka. Radia sa medzi sebou prokuratóri, keby náhodou nevedeli presne určitú sadzbu, že majú v sebe dvoch ľudí, jeden hovorí nižší trest, druhý vyšší. Ako sa napokon rozhodnú? Samozrejme, aj lekári majú svoje koncilia. Samozrejme, aj my ako prokuratúry. Skôr by som sa nezameriavala, ale aj keď aj to je dobrá poznámka, vyšší a nižší trest. Každý jeden prípad je individuálny. Tam je množstvo premených, ale určite sa informujeme aj tak v rámci, čo aj iných trestných činov v rámci správovej povinnosti. Nám zasilajú správy okresy prostredníctvom krajom, aby sme mali prehľad, ako prebieha tá trestná činnosť v rámci Slovenska, aby sme sa následne vedeli usmerniť, vyriešiť aplikačné problémy, aby sme sa ujednotili, ak je to možná, ale opäť opakujem, každý jeden prípad je individuálny a treba k tomu pristupovať aj individuálne citlivono. Stalo sa vám však, ak ten individuálny človek sa pred vás ako prokuratorku postavil dva razy? Že ste ho už v minulosti odsúdili a máte ho tam opäť? Môžu byť pre, nejako, pre určite pre rôzne trestné činnosti. A konkrétne v praxi sa to stalo vám? Stáva, alebo... sa, to, stáva sa to pre drogové trestné činy, kde sú ľudia závislí od omamných látok a potom už to už ide ďalej pácha tú trestnú činnosť. Poďme sa však vrátiť naspäť na to kyberšikanu, ano. aby sme neodbočovali, čo sa týka možno podporných aktivít, ktoré sa vykonávajú na školách, či už uh -huh. od policie alebo od samotnej prokuratúry. Plánuje aj do budúcna práve generálna prokuratúra robiť takéto činnosti pre mladistvých? Ešte tu by som pozornila na jednu vec. Áno, sú to aj školské aktivity, ale s poukazom na dobu, v akej žijeme a na tú vyspelosť detí, takisto je dobré robiť nejakú edukačnú činnosť aj pre deti v tom, predškolskom veku, ktoré majú v rukách už tie telefóny a narábajú s nimi. Čiže aj v tomto smere by som nejakým spôsobom usmernila rodičov. A áno, ako prokuratúra, z, najmä z okresných prokuratúr, ale samozrejme aj z krajských, aj od nás generálnych, snažíme sa robiť edukačnú činnosť pre v školách alebo pre rôzne iné organizácie. Stretávame sa aj s políciou, kde si vymieniame rôzne poznatky, ale aj v rámci nás, v rámci Slovenska. Dopomáha možno toto do budúcna, aby tie trestné činy sa diali čoraz menej? Má to určitú efektivitu? Alebo zatiaľ je to ťažké povedať? Nie je to ťažké povedať. Skôr ide o to, že kriminalita má stúpajúcu tendenciu a my robíme všetko preto, aby sme aby sme nejakým spôsobom aj takto chránili verejnosť pred páchateľmi trestných činov a aby sme vlastne tých odsudených prebychovali na riadnych občanov. Čo by sa však muselo stať, aby tá kriminalita začala konečne klesať počasa? RIS tak to už je otázka aj na psychológov, respektíve sociológov. Čiže je dosť možné, že momentálne táto doba, rýchla, v ktorej žijeme, žiaľ napomáha tomu, aby aj tých trestných činov, či už násilných, sexuálnych, proste bol stále viac a viac. Doba je stále rýchla, bola rýchla aj, pre, aj v minulosti, záleží na tom, ako sa na to pozeráme. Pre mňa ako pre prokurátora je dôležité každý jeden prípad vyriešiť individuálne, následne, ak je to možné, potrestať páchateľa tak, aby sa prevychoval na riadneho občana, aby následne videli aj iní občania, čo, je, čo sa stane, ak niekto spácha trestnú činnosť. A takýmto spôsobom zabrániť v páchaní ďalšej trestnej činnosti. Aj takto pomôcť občanom. Čo sa týka možno samotného trestného zákona, ten je oklieštený. Niekedy pracujú naše emócie, aj prokurátori majú svoje určité city. Ako je oklieštený? No máme tu určitú trestnú sadzbu, napríklad od 1 do 5 rokov, avšak možno, ak sa bavíme napríklad aj o envirokriminalite, mnohí ochrancova zvierat, sloboda zvierat a tak ďalej, by ich chceli doslova možno ukamenovať a dať im minimálne 10 ročný trest. Prokurátor však stále môže jednať len určitom rozmedzi. Vám sa niekedy stalo, že ste si povedali, že sakra škoda, že je tam maximálna trestná sadzba v takom, v takom rozmedzi, že by som možno dala aj viac, keďže tuším a možno poznám tú minulosť toho človeka, že by si zaslúžil viac? Ja som spokojná s trestným zákonom takým, akým je a uvidíme, čo prinesie budúcnosť, keďže sa chystá veľká novela trestného zákona. Zatiaľ je to v poriadku. Budete, čo sa týka trestných sadzieb. Budete na tej novele aj participovať? Ja participujem, áno a aké plánujete zmeny, ak vieme ich povedať aj teraz? Zatiaľ by som sa neodpovedala na toto. otázku. Je to zatiaľ ešte len na papieri. Áno. Povedala Zuzana Kapralová, prokurátorka Trestného odboru Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, ktorej veľmi pekne ďakujeme za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Prejme vám veľa šťastia vo vašom Ďakujem. ďalšom pôsobení. Vy ste sledovali a najmä počúvali podcast 24 Televízie. Joj. Moje meno je Nikola Richterová. Ďakujem za pozornosť.